Prosím vás, trošku svetlo môže tu byť. Trošičku. Môžete dať svetlo? Trošku tak svetlo sa dá spraviť. Môže zapáliť. Tak, tak. Počkaj. Dobre, díky, ďakujeme, super. Dobre, potom môžete zasnúť. Takže Norby Láčoro z Londýna, Adehno Kerke Kaša a takisto skupina Choru z Maťo a Kehine, vás zdravíme. Savore Rome Palcalo Svetos a chcem vám niečo, Maťko, povedať. Savore Romege, hlavne na... Takže zdravím Kolis, Romale, Kedy Giori, Želinas, Leo Maťo Kolis, Norbert Kašatár, takisto Savore Kašatár, Savore Romege Palcalo Svetos, Sosan, Čiamne Anglia, Nemčiko, Belgia, a tak ďalej pro Čechy, Kanada. Samozrejme na želanie od Chorusa, takže ešte raz. A Norbert Kašatár, ideme. Genel biske mona, našu kača moru.
Romale, od Norby a z Košice, od Florisa z Košic, zdravá všetky. Dáme Bartále, Romale! Dáme Bartále, úplne Romale. Bratu. Murdarďa. Krásny večer a sa vidíme ešte o 12. Čakáme na výsledky. Aven úplne Savore Roma. Čaute.